myslím si, že dozorcovia to majú jasné, nie je treba, nakoľko sú len 3 pretekárky, takže pretekárky vľavo, bok, do rozpičovne odchod. Pretože ich budeme postupne vyvolávať a tým pádom je jasné, že nás čaká vyhlásenie výsledkov. Rovno poviem, že na 3. mieste je štartové číslo 71 Romana Rušinová, VT Technika Liptovský Mikuláš. Do 163 cm, ešte jedna kategória, ešte vyhlásime výsledky v jednej kategórii a potom samozrejme budeme pokračovať ďalej, otvoríme ďalšie kategórie v rámci týchto majstrovstiev Slovenska. Nájdeme na to druhé meno, ste zvedaví? A ja. Tak poďme. Číslo 2, štartové číslo 45 Henrieta Koklasová, pozvolaný tréner Žilina. V kategórii Body Fitness do 163 cm už sa blíži k tomu, že vieme presne, ako to je, ale stačí povedať to meno, aby to bolo naozaj oficiálne, tak poďme na to. Štartové číslo 77 a víťazka Nikola Laušiaková, Fortuna Trnava. Opäť nás čakajú spoločné fototermíny, opäť samozrejme aj s pánmi, ktorí sa starali o odovzdávanie cien. Ešte raz ďakujeme za to, že nám takýmto spôsobom pomáhali. Viem, že tá okrem iného obdržali aj pozvánky na recepciu, k tomu samozrejme kvety, trofeje, tituly a prezenty od partnerov a sponzorov. Srdečne ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne, takto vyzerá prvá trojka. V kategórii Body Fitness do 163.